Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes vás vítam pri druhom haule, ktorý som vám minulý týždeň slúbila. No a dnes to bude haul z H&M-ka, obviously. H&M-ko je jednou z mojich úplne najobľúbenejších stránok na nakupovanie, pretože si myslím, že ich oblečenie je niekedy hit and miss, ale väčšinou v dobrej kvalite a za dobré ceny. Takže dnes tu mám pre vás veľmi veľa šiat, nejaké sukne. To preto, lebo si myslím, že mám celkom málo šiat a sukni vo svojom šatníku a minulý rok som sa ich tak nejako viacej naučila nosiť a viem, že H&M-ko je na toto práve fajn, že zo Zary a z Pull&Bear som si nejak sukne a šaty zase toľko nevybrala, zase toľko sa mi nepáčili, ale z H&M-ka áno, takže ideme na to, mám tu 3 alebo 4 veci, ktoré sú taký, že fail, super veci, pokiaľ vám sadnú, ja vám ich ukážem, ale nebudem vám ich ukazovať na sebe, zvyšok vám ukážem na sebe a znova vám poviem o veľkosti všetkého. Takže meriam tak 159-160 cm, normálne si kupujem vrchy XS-ka, dajme tomu spodky S-ka najčastejšie, niekedy minus, niekedy plus veľkosť, ale väčšinou XS a S. A budem vám hovoriť teda, koľko čo stálo a aké veľkosti som si vybrala z tých vecí, ktoré vám dnes ukážem. Ako prvé začíname týmito šatami, ktoré pôvodne stáli 14,99 a myslím, že tú sumu ich kúpite teraz, ja som mala 30%, 20%, 30%, neviem, zľavu, stáli 11,99 proste. A mám ich v S-ku. Sú absolútne perfektné, z týchto som už teda odstrihla vysačku a už som ich mala niekoľkokrát vonku. Práve ku ním nosím takto kardigán, keď si myslím, že by mi mohla byť zima, alebo tak si cez to prehodím kardigán, ale podľa mňa by tomu super vyzeralo, aj keby si k tomu zaviažete nejakú lanovú alebo jednoducho nejakú bielú košelu do pasu, si zaviažete teda okolo pása. Oni majú teda takéto gumičkovanie na vrchu, takže potom vôbec nemusíte nosiť podprsenku, respektíve ja ju nenosím, myslím, že ani nie je nejako zvlášť vidno, že ju nemám, alebo to nie je také hrozné. Jediné, čo ma na tom irituje, sú tieto ramienka, alebo hneď niekoľko vecí, ale tak ich milujem, takže je mi to jedno. A myslím si, že takéto štýl takýchto šiat ešte budem potrebovať objednať, pretože sú absolútne perfektné. Jediné, čo ma irituje, sú tie ramienka, ktoré sa teda dajú nastaviť normálne ako na podprsenke takými tými plastovými vecami, lenže vidíte, no tu je tá plastová vec už tu vpredu. A stále mi to z jedného ramena padá. Ja neviem, či som ja krivá, lebo sú tie šaty krivo ušité. Ale toto keď si pritiahnem, tak je to proste potom už tuto vpredu a nevyzerá to zase tak pekne, ale nemôžem s tým nič iné spraviť. Nechcem to natvrdo prišiť a niečo s tým robiť. A myslím si, že by to nefungovalo ani keby si tie ramienka schoval, pretože práve táto časť je taká celkom, že pekne drží, pekne vás obopne, ale zároveň to nie je moc tuhé, takže si myslím, že by mi to padalo, keby nemám ramienka, ale zároveň si myslím, že je to fajn, že to nie je také moc obťahnuté. Ja mám teda S-ko a tu vpredu je to trochu voľné a celkovo myslím, že by som kľudne mohla mať XS-ko. Myslím, že asi môžete kľudne ísť do menšej veľkosti, ono to aj tak nemáte nejak na páse, ale tak vyššie. Ale mne osobne nevadí, že je to voľné, radšej nech je to voľnejšie a oni sú hodne dlhé, ja neviem, že či je to midi dĺžka. Asi midi, midaxi, povedala by som niečo medzi midi a maxi. A je to úplne super, cítim sa v tom ako princezna. Ja proste takéto dlhé šaty asi ani nemám. A na týchto sa mi páči, že jednak sú v mojej obľúbenej farbe. Ja viem akože letné šaty, ktoré sú úplne čierne, ale mega sa mi to páči. A neviem si úplne predstaviť, že by som si ich kúpila v bielej. V tom by som sa asi necítila úplne správne a úplne ja. Ale zároveň sa mi páči, že nie sú úplne elegantné, takže si k nim úplne v pohode môžem dať konversky. A ničomu to nevadí, pretože fakt nie sú elegantné a sú úplne v pohode. Takže to sa mi na nich páči, že nie sú elegantné, že ich môžem nosiť aj s boteskami. Ale zároveň ich mám dlhé, môžem sa v nich ako princezna a sú super na toto počasie, pretože oni sú také akoby celkom z umelého materiálu. Ja sa pokúsim zistiť, že čo za materiál to je, pretože je fakt taký celkom dosť umelý, percento elastán na 99%, čo? Polyester asi. Sú umelé, to nie je moc príjemné, majú aj lanové šaty podobného štýlu, len to zase stojí vyššie peňazí, ale myslím si, že na toto počasie je to úplne super, že vás to v podstate aj akoby trochu zahreje, ale zároveň to máte voľné, že vám môže fúkať vietor a nemusíte sa báť, že vám to sukne zdvihne a nemusíte mať podprsenku, sú také šaty, ktoré na seba len hodíte a idete preč. Ďalej, tu máme tieto šaty, ktoré sú v takomto strihu, ktorý je podľa mňa teraz mega cool a myslím, že každá stránka má šaty nejakého takéhoto štýlu. Poviem vám, koľko stáli, mám ich teda S-ku, čo je jeden problém a tieto
stáli... Som ich mala za 19,99. Myslím si, že za tú sumu... Fú, by som čakala niečo lepšie. Je to absolútne úplne umelý materiál. Keď som si ich dala prvýkrát na seba, tak sa mi vôbec nepáčili. Myslím, že teraz sa mi páčia už viac. Som s nimi tak v pohode, ale vidíte mi pod prsenku, že potom by som radšej nosila asi bralet. Lebo to má hodne vysoký, hodne hlboký výstrih. Čo je problém je, že ich mám v S-ku. Ja by som ich brala tak v XS-ku až 2XS, pretože oni sú hodne veľké. Ja som hodne malá a drobná tutaj hore. Jediné, čo by ma potom mohlo zastaviť, je možno šírka toho kafu tu dole, lebo hoď toto má, toto majú tie šaty voľné. A teraz musia kosiť. Tak toto majú celkom také tuhé. Asi by boli fajn na toto počasie, že v podstate vám niečo zakrýva ruky, nemusíte mať so sebou bundu, keby niečo. Ale je na nich príliš veľa vecí, ktoré ma irritujú, jednak si nemyslím, že by tá dĺžka úplne sedí, nosila by som teda len s konverskami alebo s kotníkovými čižmami, myslím si, že to by boli fajn aj na jeseň. Ale to asi úplne nie. Páči sa mi ten vzor, mali takéto ešte bežové a také kriklavo rúžové, tie už boli tam beznadene vypredané. A z týchto bolo práve tiež už vypredané XS-ko. A 2XS som asi nechcela riskovať, myslím, hej. No ale neviem, veľa vecí na tom irituje, toto sa tu stále odchlipuje a ten materiál je taký škaredý podľa mňa. Akože za tie peniaze by som čakala od H&M-ka minimálne lepšiu kvalitu, takže z týchto nie som nadšená. Myslím si, že si ich určite nenechám a tiež si myslím, že by vyzerali lepšie na vysokej žene. Tieto boli pôvodne za 14,99, ja som ich mala za 11,99, myslím si, že tá suma je fajn. Majú veľmi príjemný materiál, podľa mňa aj veľmi dobre sedia. Ja som si ja zobrala S-ko len skrz toho, lebo si vravím, že mám aj brucho, mám stihná, mám zadok a nechcela som, aby mi to tu niekde zostávalo obťahnuté, ale proste chcela som, aby to padalo dole. Takéto šaty som hľadala už veľmi dlho a už veľmi dlho som takéto nejaké šaty chcela. Avšak myslím si, že tieto do môjho šatníka úplne neuhrajú, pretože napriek tomu, že ja si myslím, že mi sedia dobre, dĺžkovo sú fajn, majú také splity, je to presne ten štýl šiat, ktorý som si predstavovala, že si na seba dám, keď sa idem prísť na ostrov a tam si sadnúť a učiť sa, čítať si, alebo ideme niekam na prechádzku, na jar, v lete, niekam na nejakú, ja neviem, exkurziu, hradu alebo whatever. Podľa mňa sú úplne super, aj tá farba je super, ja teda kaky moc nemusím, ale myslím, že táto je super a páči sa mi tam tých šatách. Ale čo, nechala by som si v šatníku a s tým zlatom vyzerá úplne super. Lenže čo ma na nich irituje je, a podľa mňa to môžete vidieť, že sú jemne priesvitné, neviem na koľko teraz môžete vidieť moje nohavičky a podprsenku, ale sú jemne priesvitné, hlavne keď tu stojím pri tom okne a necítila by som sa v tom dobre, kebyže idem po ulici a viem, že sú jemne priesvitné, aj kebyže mám nude nohavičky aj podprsenku. Necítila by som sa v tom proste dobre, viem, že by som bola stále taká veľmi vedomá si toho, že to trochu presvíta a to ja úplne neznášam. Ale pokiaľ vám nevadí, že veci trošku presvítajú, tak si myslím, že tieto šaty sú úplne perfektné, fakt akože ten materiál je mega príjemný, myslím si, že za tú plnú cenu sa to oplatí. A jup, škoda toho, takto si vidím konversky dole, škoda toho presvítania, inak sú podľa mňa úplne super. Ďalej, táto sukňa, ktorá je podľa mňa úplne božia. Myslím, že táto bola jedna z tých drahších vecí. Stála pôvodne 19,99, ja som mala za 15,99. Aj tak tu vlastne v tom hole asi nie je nič drahšie ako tých 24,99, hej. Takže táto bola 15,99. Je to... Čo je to? Je to bavlna? Myslím, že je to 100% bavlna. A je úplne božská. Ja som si objednala v S-ku, čož bol akože podľa mňa dobrý ťah, pretože proste za toľko pásu nemám. Ale ona je hodne... hodne elastická. Takže myslím si, že aj s XS-kom by som podľa mňa mohla kľude hrať. Ale zase takto som taká spokojná, že aj keby ešte trošku priberiem, tak som v pohode. A zároveň tá gumka sa na mňa vôbec nenaťahuje, takže to je úplne super. Podľa mňa robí úplne krásnu postavu, krásne robí pás a potom je také sukne. A napriek tomu, že ja mám teda boky a nerada nosím veci, ktoré sa tu akoby rozširujú a nerada nosím sukne takéto dĺžky, tu točí nejaká nitka. Nerada nosím sukne takéto dĺžky, mám radšej kratšie sukne, tak tejto som ochotná odpustiť všetko. Neviem teda, či si ju ešte nechám, 100% som sa nerozhodla, ale veľmi sa mi páči.
už odkedy som ju prvýkrát uvidela a to bola taká, ani nie že divoká karta, ale to som hodila do košíka úplne na poslednú chvíľu, som to tam zbadala, tak som to hodila do košíka. Je to taký ten, taká tá podlaž, ktorú som si už minulý rok chcela kúpiť, akurát, že som chcela, aby to bolo v modrej, toto je v červenej. Taká tá akoby Dior podlaž a sú na tom zvieratka, také safari, takže to sa mi mega páči a zároveň ona je dvojito podšítač, že tu máte akoby jednu vrstvu na tom druhu. Aj tak by som asi zvolila nie nohavičky, lebo táto vrstva je trošku priesvitná, aj keď ju zakrýva toto ohlasky, keď je fuče, tak vám to môže zdvihnúť. Takže by som vypadla nie nohavičky, ale myslím, že to by všetko vyriešili. Ja by som tomu dala klasicky asi nejaký môj crop top. A mám k tomu teda biele sandálky, myslím, že by som nemala problém obúci k tomu espadrilky na opätku, bez opätku, konversky, čokoľvek. Jediné, čo ma trápi, je táto sukňa. Ja som hľadala skôr nejakú sukňu, ktorú by som mohla nosiť viac ročných období. A táto sukňa je vyslovene letná záležitosť. Možno už teraz by som ju mohla nosiť, ale inak si myslím, že je to vyslovene iba letná záležitosť. Skrz tej farby, materiálu a tak. Takže to ma trošku odrádza, možno takáto neskorá jar, leto. Neviem, či si ju ešte nechám, ale úplne super. Elej, tu máme túto midi sukňu, ktorá pôvodne stala 19,99, ja som mala teda 15,99. Mám ju vesku a neviem, čo si mám o nej myslieť, ale skôr sa prikláňa k tomu, že sa mi nepáči. Jednak je mi to S-ko veľké, viem, že možno ešte keby trošku priberiem, alebo sa mi nafúknem brucho, tak je mi to fajn. Ale nesedí mi, prosím, dajme tomu, že tu je fajn, ale zdá sa mi, že mi zbytočne zvýrazňuje brucho. Ale toto je mi voľné, je príjemná, je to taký fajný, príjemný, splývavý materiál, viem si predstaviť, že vonku by to bolo úplne super, kebyže chodím a proste fúka vietor. Taký fajný materiál, ktorý by okolo vás len tak vial. A páči sa mi, že to má dva splity. Páči sa mi, že čierno-biela má taký zaujímavý vzor. Často mi vôbec nepáči, akým spôsobom je riešený túto predok. Tu sú tak nejako čudne tie záhyby a myslím si, že to vôbec nevyzerá pekne. Takže to sa mi nepáči. Kebyže si ju nechávam, nosím ju klasicky s crop topom alebo s nejakým tričkom, s usadankami, s konverskami, s espadrilkami, s čímkoľvek, ale pohodlná je, ale nesedí mi podľa mňa a myslím si, že nájdem ešte aj krajšiu sukňu, ale to je zrovna to, čo hovorím, že v H&M-ku proste to číslovanie je podľa mňa dosť zvláštne, schválne mi dajte vedieť, či si to myslíte aj vy, že v H&M-ku je to číslovanie fakt zvláštne. Ďalej tu mám tento crop top, ktorý som teda nechala k tej sukni. Pôvodne stál 9,99, ja som ho mala za 7,99 a mám ho klasický v XS-ku. Sedí mi oveľa lepšie ako tie, myslím, že mi sedí lepšie ako tie crop topy z Pull&Bear z minulého týždňa pre vás. Čo vám od neho odrádza je celkovo ten materiál, ktorý je hodne umelý. Ja celkovo neviem, čo to H&M-ko má, ale až na tú bavlnenú sukňu sú všetko proste umeliny. Preto si myslím, že Pull&Bear za tú cenu, tá kvalita, kde si úplne inde. A to sú vlastnejšie ako H&M-ko. Ale myslím si, že mi sedí lepšie, sedí pekne, akurát je v ňom dosť vidno bradávky, čož môj bavlnený crop top z Bershky nerobí za stolko. Ale tak asi by som to vedela nejako vyriešiť. Podprsenku, zase druhá vec je, že je tiež taký trochu dlhší, hlavne aj vzadu, že mi zase zakrýva kríže a nie je, že by mi aj vzadu bolo vidno kríže, aj vpredu trochu brucho, ale je taký celkom dlhý. Neviem, odrádza ma od neho ten materiál, teším sa, keď mi prídu veci zo Zary, lebo myslím, že stade si možno skôr nechám nejaký crop top, ale som zvedavá, ako mi budú sedieť, no uvidíme. Tak, a teraz tu mám vec, ktorú ste už mohli na mojom channeli taký sneaky peeky vidieť. Pokiaľ ste videli môj edit jeansy a pekný top, ktorý vyšiel asi 2 týždne dozadu. A mám tu pre vás sandálky. Ja som si ich klasicky zobrala v 38-čke a v tom sedia v pohode. Pôvodne stavím 9,99 a 7,99, myslím si, že aj cena je super. Sú to semišové sandálky. A jeme sa rozhodnúť, či si ich chcem nechať, tak to sú mrteku, to si akože povedzme na rovinu. Zoštihujú nohu, majú taký ten štvorcový predok, sú také tie Berlider sandále, že máte len zo pár strápcov okolo nohy, sedia super. Nie sú najpohodlnejšie, ale to kvôli tomu, že ja mám celkom širokú nohu, takže mi držia maličky a bojím sa, či by mi moc neošuchali petu vzadu, ale zároveň sú veľmi, veľmi cool. Za tú cenu sú podľa mňa tiež super. Mali ich ešte takej striebornej, kriklavo žltej myslím a v hnedej. A vyzerajú úplne super a práve je to podľa mňa taký taký fajn vstup
k tejto móde takýchto tých Berliner sandálov, ktoré sú väčšinou na opätku a ja opätky zase toľko na dennej báze nenosím, takže toto je to pre mňa osobne oveľa lepšia voľba. Aj takémuto nejakému outfitu úplne čierno-bielý easy outfit, to podľa mňa vyzerá super a vyzeralo by to super hocičomu. Idem len na tú pohodlnosť, to je asi jediné, čo riešim, či si ich nechám alebo nie. Ale než podľa mňa vyzerajú fakt úplne super a vyzerajú. Takže by kľudne mohli byť aj drahšie, nič ma na nich nejako kvalitovo neirituje. Veľkosť sedí, pokiaľ máte užšiu nohu, tak budete úplne v pohode. Sú úplne super, k čomukoľvek by sa dali nosiť. Aj griflom, ku kraťasom, k sukňam, k šatám. A ja teraz zostanem v tomto outfite a ukážem vám posledné veci, ktoré tu mám, tie 3-4, ktoré mi fakt že nesadli. Ale sú krásne, takže akože kebyže vám sadli, tak úplne super za mňa. Sú tu tieto šaty, ktoré sú, myslím, že bavlnené. Zobrala som si ich znova v esku a veľmi boli inšpirované Lidiou Elise Milon, ktorá takéto šaty nosí stále a vyzerá v nej úplne super a nosí k tomu espadrilky práve. Tieto stáli, myslím, že z 19,99 na 15,99, ale všetko budete mať nalinkované dole. Sú veľmi príjemné a majú taký ten štýl, že tu hore sú také akoby nariasené, aj majú také rukávy na gumičky. Sú to mini šaty, v podstate mne sú, myslím, niekde tesne nad kolená, ale mne vôbec nesadli. Tento vrch je mi proste veľký, tu vzadu mi to celé odstáva, ale zároveň tuto je to také trošku napasovanejšie na bruchu, čo sa mi napasovanejšie, obťahuje mi to brucho spôsobom, ktorý mne sa nepáči. Takže to je škoda, lebo materiál akurát na týchto je super. Ďalej tu mám jedny šat, ktorý boli zo 17,99 na 14,39, ktorí sú totálny fail. Znova som si ich zobrala v esku, pretože si vravím, že nechcem, aby mi to obťahovalo čokoľvek. Sú obrovské a okrem toho sú dlhé. Ono sú to maxi šaty a mne sú až po zem, ako doslova po zem. Tu majú rozprávky, ale pokiaľ ste vysoké, tak budú na vás úplne úžasne vyzerať. Tieto ani nie sú priesvitné, tak ako tamtie. Majú oveľa taký hrubší, pevnejší materiál. Sú takéto tmavosivé farby, čo je podľa mňa veľmi cool. Taká nezvyčajná farba, povedala by som. Ale mne je strašne veľké toto, čo v podstate by mohlo aj vyzerať dobre, kebyže máte taký ten top na sebe. Ale musíte byť na toto fakt vysoké. A potom vám to bude sedieť, ale ten materiál je podľa mňa super, to prevedenie je super, že vás som si vravila, až tieto šaty proste len so sandálkami, espadrilkami alebo konverskami na takéto počasie, na leto, keď vám tak niekam chcem vybehnúť, úplne easy peasy outfit. Ale na mne je toto totálny fail, takže vám to aj nebudem ukazovať. Ďalší taký menší failik je balenie dvoch podprsenie, ktoré sú zo 9,99 na 7,99. Čierna, bežová, ukážem vám to čierno, je to úplne to isté. Pravila som si, že takéto podprsenky by boli super po také tie komplikované topy, alebo po niečo ako toto, keď chcete len, oni majú totiž takú len dvojitú látku vpredu, keď je niečo trošku presvitnejšie, dáte si to a ste v pohode. Zároveň to nemá široký ten zadok, široký ten pás vzadu, takže niektoré tie topy bývajú tak vykrojené, že trochu nižšie. Toto by vám podľa mňa nebolo vidieť. Ale zobrala som si ich S-ku a schválne som si vravila, že by som si mala asi zobrať M-ku a mala som pravdu, pretože mňa to veľmi tlačí a vytláča mi to tú veci, takže ani neviem, akú veľkosť by som vám odporúčala v tomto prípade, ak máte prsia, fakt minimálne L-ko, XL-ko, povedala by som ja sama, by som si asi objednala L-ko. Ale možno, že tým, že je mi to také obtiahnuté, že je mi to malé, tak to zvýrazňuje podľa mňa bradavky ešte viac a nerobí to úplne to, čo by som od toho chcela, aby to robilo. Nápad super, prevedenie nič moc, na boku to má ináč také kostice, ale fakt neviem, ako veľkosť by som vám odporúčala. Takto je na pohľad, vyzerajú kvalitné, na materiál vyzerá super, ale neviem. A to už teda všetko, krabica je prázdna, ja sa s vami rozlúčim v mojom H&M outfite, ktorý asi poputuje naspäť. Ale dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite dajte like, ak by ste chceli viacej mojich videí, stylingových videí, ako nosiť videí a hlavne za rahol, ktorý vyjde možno budúci alebo ten ďalší týždeň podľa toho, kedy to príde, keď to s tým natočiť, tak sa rozhodne nezabudnite dole prihlásiť na odber. Ak sa vám niečo z toho páčilo, všetko budete mať dole nalinkované. No a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu, takže zatiaľ ahojte.